No tak teraz, serus, se vás ľudia, vítam vás opäť u ďalšieho lída Andy Veľký pes. A teraz si uvidíme volačo, ktoré čo zrekapitulujem si, čo viem, zase to od Antona, zase troška cenzúrky. Ktoré tri postavy sú v GTA 5? Čo viem o GTA 5? Tak GTA 5 sú tri postavy hlavné. Franklin, Michael, Trevor je jedna, CJ, Nico Bellic, Roman, Johnny, Jacob. Tak to bude jednotka. Čo má Franklin spoločné s CJ? Na začiatku ako prvé sexuje? Nie. Mal pozerajú porno? Sú čierni? Aj to by mohlo byť trojka. Tieto dve odškrtávam. Musia na začiatku niečo ukradnúť, takže tieto dve, ja si myslím, že toto. Ako sa stretol, lebo tým, že Anton není rasista, jak si to všetci niektorí o ňom myslia, väčšinou problematickí ľudia, no voči ním je rasista, ale k normálnym ľuďom nie. Čo znamená, že tak. A čo sa toho týka, určite to čier nebol. Ako sa stretol Franklin s Michaelom? Trtkal z jeho dceru, trtkal mu ženu, kradol mu auto, sexoval so synom. Tak to bude trojka. Logická, že to ostatné sú debiliny. Ako stretli Trevora? Vykradli banku. Po hejste Trevor videl správy a našiel ich. Trevor sexoval s bikerku a videl ho v telke. Zabil Tonyho Maple Streeta. No tak toto môžu byť akože šťul, ktoré je správne. Áno, takže asi to bude dvojka, aj keď si nemyslím. Trevor bol vtipný bláznik, debilko, blázon, somár, vtipný bláznik. Michael bol pako, zlodej na dôchodku, hlupák, sexuálny maniak, tak to neviem čo z toho. Dvojka. Franklin bol synom s iným priezviskom. Trevora, Michaela, Karla Johnsona nemal otca. Trojka. To som si zistil od Rockstarov, je to vyšitá pravda. Teta Franklina bola čo? Preddejom GTA 5. Frajerka, sukňa, hračka, manželka. Neviem, či bola manželka, ale asi áno, lebo vieme 8 z 8, takže dobré. Jak sa vám videjko ľúbilo, môžete zadať lajčík, odber alebo koment a zdar akcíp. Čau, čau, čau. Čau.